Tak. Dobrý deň, vítam vás na dnešnej prednáške z teórie automatického riadenia 3. Dnes začneme poslednú časť, a túto najväčšiu časť, TAR 3. Pardon. A to je procesné riadenie. To znamená, alebo pokročilé procesné riadenie, čiže budeme si hovoriť o jednotlivých typov procesov v chemických, potravinárskych, biotechnologických technológií. A povieme si ku každému procesu, že akým spôsobom tento konkrétny proces je riadený. Lebo samozrejme, dokážeme zrejme veľmi dobre nastaviť regulátor pre systém druhého rádu, kmitavý alebo nekmitavý, to viete urobiť, ale keď povieme, že ideme, čo ja viem, do čistiarne odpadových vôd a tam budeme riadiť, tak tam vlastne, kdeže ten systém druhého rádu je, najprv musíte pochopiť jeho fyziku, jeho chémiu a až potom vlastne môžete navrhnúť efektívne riadenie. Práve aj tým ste, budete ako absolventi automatizéri zaujímaví, že budete mať práve tento chemický procesný background. Čiže na rozdiel od elektrikárov, vy u rektifikačnej kolóny budete vedieť, čo to je reflux, prečo ho riadíme, a prečo ním riadíme, teda čo riadíme na tej kolóne a tak ďalej. No a to je vlastne náplňou tejto ostávajúcej časti. A dnes uvidím, kam sa až dostaneme, ale chcel by som sa s vami porozprávať o riadení výmenníkov tepla a o riadení zásobníkov kvapaliny. Čiže to sú také tie, dajme tomu, najjednoduchšie zariadenia. Čo sa týka výmenníkov tepla, čiže sú, povedzme si najprv, na čo slúžia výmenníky tepla, potom aké typy výmenníkov tepla sú, ako sa riadia pomocou základných typov riadení a potom z tých pokročilých, už sme veľa robili v pokročilých stratégiách riadenia typu rozvetvené obvody a podobne, čiže tam boli, ale niečo si povieme aj tu. Čiže na čo nám slúžia výmenníky tepla? No, výmenník tepla slúži na výmenu tepla, by niekto povedal. Je to základný proces, ktorý v procesnom priemysle máme, v tom slovnafte a podobne. Ním v podstate nepoužívame ho na to, aby sme niečo riadili, aby sme získavali nejakú kvalitu alebo podobne. Skôr je to taký pomocný proces, lebo my na to, aby sme mohli dostať do reaktora reaktanty, potrebujeme ich nastaviť na nejakú teplotu. Čiže na to potrebujeme vlastne výmenníky tepla. V každom, čo je slovnafte, v každej takejto veľkej továrni, alebo ako to povedať, máme rozličné typy producentov tepla a konzumentov tepla. A medzi týmito producentmi a konzumentmi existujú výmenníky tepla, ktoré to teplo vymieňajú. No, čiže medzi producentov tepla budeme chápať, napríklad para nám dokáže dať teplo, čiže budeme mať v slovnafte vysokotlakovú paru, strednotlakovú paru, nízkotlakovú paru a budeme tam mať kopec potrubí, ktorými táto para cestuje a dodáva teplo tam, kde potrebujeme. Keď som sa učil Ičko ja ako študent, tak tá najdôležitejšia moja pomôcka vždy bola, že para je svinia. A to znamenalo, že vždy si musím dať pozor pri výpočtoch na to, čo tá para robí, či kondenzuje alebo nekondenzuje a podobne. Z procesného hľadiska tá poučka je úplne rovnaká, pretože ak mi para kondenzuje, tak sa tam mení skupenstvo. Ak sa mení skupenstvo, tak samozrejme jednak tie zariadenia dostávajú zabrať. A jednak vlastne tam sa nemení teplota, tam sa mení len skupenstvo, čiže je tam nejaké teplo odparovanie alebo kondenzácie. Vzniká nám tam z veľkoobjemnej pary, nám tam vzniká maloobjemná voda, ktorú musíme potom spracovávať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tie výmenníky budeme používať ako nejaké také čiastkové procesy, ktoré slúžia ku niečomu inému, ale budú veľmi dôležité, ak by sme chceli robiť efektívne riadenie, to znamená, koľko energie vynaložíme, aby sme mali produkt čo najziskovejší.
Vôbec celej tejto problematike, neviem, kde mám tú literatúru, to je divné, dobre. Čiže tú literatúru vám poviem neskôr. K tejto problematike budú dva základné literatúry k procesnému riadeniu ako takému. Jeden je Mike King, Practical Process Control, a druhý je taká veľká encyklopédia od Bélu Liptáka, Control Automation Handbook, alebo tak nejak sa to volá. Niektorých z tých prednášok mám vzadu napísané konkrétne. Čiže ak budete robiť v procesnom priemysle, tak vám intenzívne odporúčam, aby ste si tieto dve knižky zohnali a študovali tie časti, ktorým sa budete venovať, pretože naozaj je tam napísané všetko a veľmi dobre a z nich nejako neumelo sú aj tieto prednášky. Čo potrebujeme pri výmeníkoch tepla? Potrebujeme samozrejme nejakým spôsobom merať teplotu, to ste mali na snímačoch, alebo teda na, jak sa to volá, ten predmet, technické prostriedky automatizácie na začiatku 4. ročníka, čiže vieme, že to môžeme najčastejšie meriame pomocou termočlánkov alebo odporových drôtikov. Každý z nich má určitú presnosť, čiže niektoré merajú na stupne, niektoré na polstupne, niektoré na desatiny. Väčšinou ich máme zapúzdrené pomoc s vysielačmi, to znamená, že vysielače už potom fungujú priamo v nejakých protokoloch typu Hartfield, Bass, Modbus a tak ďalej. Nemáme to tak, že by sme priamo tieto snímače pripojili do toho nášho riadiaceho systému. Čo sa týka výmeníka tepla, čiže povedali sme si, že budeme mať rozličné typy výmeníkov tepla. Keby sme zobrali ten základný kvapalina. Zuzka, ako by vyzerala bilancia v ustalenom stave pre systém kvapalina. Čiže keby sme mali by sme nejaký výmeník tepla. Ako by sme vedeli, čiže budeme chcieť niečo, čo aj zohrievať, to je jedno. Ako by sme vedeli napísať... Ale teraz napísať, materiálová bilancia alebo entalpická? Čo by ste navrhli? No pre výmeník tepla je prioritná entalpická bilancia, lebo výmeník tepla... Tak, skúsme entalpickú. Materiálová nás nebude zaujímať. Tak potom, ak si zoberieme to ohrevné médium, tak bude, keď predpokladáme, že CP je konštantné na oboch stranách, že je to pre vodu, že iba voda sa ohrieva a zároveň ten druhý sa chladí, tak dobre, potom bude ten ohrevný... Počkajte, jeden bude mať svoje, každý bude mať svoje CP, dobre? Aha. Čiže tento bude mať nejaké CP, či toto chceme ohrievať, čo ja viem, horúce? Nie. Studené, toto bude CP studené a toto bude CP horúce. Povedzme, čo ešte ďalej potrebujeme? Potrebujeme vedieť teploty pri oboch prúdoch, čiže ten prúd studeného na začiatku. Čiže teta horúca 1, teta horúca 2, teta studené 1, teta studené 2. A ešte aj straty tepla z výmenika. Perfektný výmenik. Aha, no dobre. Dobre, čo ešte budeme potrebovať? Potrebujeme vedieť aj, ako sa to volá, koeficient prestupu tepla. Ja viem, čo myslíte. A myslím, že sa označuje alfa. Dobre, keby som tam dal... Aj, nemáme nejaký iný vzťah pre teplo, ktorý by nám pomohol? By ste tam potom do toho, ja viem, chceli by si do toho dať A krát alfa, hej, plocha krát. Ešte nejaký iný spôsob, ako vyrátať množstvo tepla? Určite viem, čo myslíte, ale teraz si nemôžem spomenúť. No, nebudeme niekde potrebovať ešte aj, že koľko toho ohrievame? A myslíte množstvo, áno, samozrejme. Množstvo. Dobre, čiže dajme si množstvo studené a množstvo horúce. Prietoky, množstvo. Áno.
No, čiže ako by sme vyrátali? Tým pádom bilancia je iba množstvo studené krát CP studené a rozdiel tých dvoch teplot. A to sa rovná množstvu horúcemu krát CP horúce a rozdiel teplot. Tak. Ďakujem. Čiže to je entalpická bilancia. Teraz, keby sme to chceli riadiť, zrejme jedna z tých veličín bude riadiaca. Pravdepodobne budeme riadiť, čo ja viem, množstvom horúceho. Ano, čiže riadenie by sme povedali, že je množstvo horúceho, objem horúceho. A jedna bude riadená. Zrejme riadenou veličinou bude tá, to, na čo sa to ohrialo. Čiže keď do toho pozerám, tak ďalej v tej rovnici vystupuje, koľko je tu vlastne premenných. Čiže je to množstvo studené, jedna teplota, druhá teplota, množstvo horúce, jedna, druhá. Čiže máme raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Šesť premenných a jednu rovnicu. Čiže my by sme vlastne tam mohli urobiť 5 rozličných možností, ako nám riadiť tú jeden výstup. Čiže máme 5 stupňov voľnosti. Keby sme, koho tam máme ešte? Keby sme, Martin Gömery, povedzte mi, keby, ako by sa zmenila tá bilancia, keby to ohrevné médium bola kondenzujúca para. Čo by som tam potom musel zmeniť? Čiže na strane toho SK, tam by to ostalo, lebo to sa zohrieva. Ale ako by vyzerala tá pravá strana, keby sme mali kondenzujúcu paru? Neviem, či sa... Či... Áno, iba uvažujem. Dobre. Ako by sme vyrátali množstvo tepla? Museli by sme ešte pripočítať zmenu skupenstva, latentné teplo, akože, že sa tam... Áno, no už by tam... Čiže mali by sme... To znamená, že tá teplota H1 a H2 by boli asi rovnaké, lebo vlastne vstupuje tam nejaká para o nejakej teplote a odíde kvapalina o tej istej teplote. Čiže miesto toho MHCPH krát delta teta H by bol aký vzťah? Čo by tam bolo? Bolo by tam MH krát to skupenské teplo, ktoré tá para dokáže uvoľniť, čiže nejaké delta H kondenzačné. Čiže v takomto prípade už by sme mali iba raz, dva, tri, štyri premenné versus jedna rovnica, mali by sme 3 stupne voľnosti. Čím by sme to mohli ovplyvňovať? Mohli by sme to ovplyvňovať prietokom, alebo jednou teplotou alebo druhou teplotou. Dobre. Keby sme boli vo varáku kolóny a ohrievali ho kondenzujúcou parou, tak vo varáku kolóny by znamenalo, že by sme mali kvapalinu na bode varu, ktorú potrebujeme dostať do plynného skupenstva. Čiže tam by sa už nemenili teploty. Čiže potom by som, keď to zoberiem naspäť do slajdov, ten druhý robila Zuzka. Ano, čiže mali sme liquid. Ten prvý sme robili pred chvíľou, keď nám para bude kondenzovať. A ak by nám aj sa vyparovala tá ohrievané médium, tak potom by sme mali v podstate už iba jednu bilanciu a dve veličiny, mali by sme už iba jeden stupeň voľnosti. 2 minus 1. Prečo to hovorím?
Sám neviem, to je dobrá otázka, ale nie. Čiže pri tých kvapalina budeme mať najväčšie možnosti, čo všetko sa dá robiť pri týchto napríklad varákoch ohrievaných párov, tam to vlastne iba jednou možnosťou budeme môcť riadiť. Čiže poďme sa pozrieť na to, ako riadiť zásobníky kvapalina. Tam sme si odvodili tú bilanciu, že keď mám ju tu na náspäť. A zaujímalo by ma, ako vyzerá zosilnenie medzi Y a U. Ano, vieme, že zosilnenie procesu je zmena výstupu ku zmene vstupu, alebo ak poznáme model, tak môžeme použiť derivácia výstupu ku derivácii vstupu. Čiže potrebovali by sme si vyjadriť teta S2, čiže teta S2 z toho vzťahu dostaneme, že to je teta S1 plus, a teraz tam bude MH, CPH, tu bude tá delta teta horúca, to je to teta H2 minus H1, lomeno M studené, CP studené. Čiže zaujíma nás, aký je vzťah medzi riadenou a riadiacou veličinou. Áno, aké je zosilnenie, čiže získame to, keď to zderivujeme podľa MH a dostaneme, že to zosilnenie je dané ako nejaké konštanty. Tie konštanty sú CPH, delta, teta H a je tam aj CPS. A potom je tam ešte MS. Zosilnenie nášho riadeného procesu závisí nepriamo úmerne od prietoku ohrievaného média. No, toto je veľmi dôležité, čiže pri výmeníkoch tepla zosilnenie vzhľadom na prietok média klesá. Čo to znamená? Pravdepodobne budeme pracovať s nejakými pracovnými prietokmi od minimálneho po maximálne. Čiže ak budeme na minimálnom, tak naše zosilnenie bude nejaké väčšie. Ak budeme na maximálnom, bude zosilnenie menšie. Musíme teraz tomuto procesu navrhnúť regulátor. Čiže otázka je, Matej, povedzte mi, budem navrhovať regulátor vzhľadom na to, na ten maximálny prietok, alebo vzhľadom na ten minimálny prietok a prečo? Čiže skúsme si najprv povedať, čo sa stane, keď si navrhneme regulátor pre jeden z tých prietokov a budeme pracovať pri tom druhom prietoku. No. Čiže Matej, keby sme napríklad si navrhli regulátor, ktorý bude navrhnutý pre minimálny prietok a budeme pri maximálnom prietoku. Aký bude regulačný pochod? No, ak bude mať minimálny prietok toho studeného média? Áno. Tak mi bude rásť teplota. Nejde mi o tú teplotu. Ide mi o to, že ako je nastavený regulátor. Čiže pri minimálnom prietoku má proces veľké zosilnenie. Aký regulátor budete k nemu musieť dať, aby to fungovalo? Aké bude zosilnenie toho regulátora? Asi veľké. Čiže keď máte silné auto a budete silno šlapať plyn, tak to auto bude skákať, alebo ako to povedať? Keď máte veľké zosilnenie, že ten systém je veľmi akčný, tak budete ho veľmi riadiť alebo iba veľmi opatrne riadiť? Ja jenom tak veľmi opatrne asi. Áno, každá vaša malilinká zmena spôsobí, že ten systém sa výrazne sa pohne, lebo má veľké zosilnenie. Hej? Keď má niečo zosilnenie, čo je 100 a vy
vy riadenie zmeníte o 1%, tak ten systém zmení výstup o 100%. Ano. Čiže keď navrhnete regulátor k minimálnemu prietoku, tak ho musíte navrhnúť s malým zosilnením. A teraz tá moja otázka je, čo sa stane, keď tento regulátor použijete pri veľkom prietoku? Že tá zmena bude... No, som úplne dopletený, takže... Nevadí, rozmýšľame. Lebo ja sa teraz stále vlastne pozerám na ten vzťah, čo tam je pre to zosilnenie, čiže ja keď... Keď budem mať veľký... Ten vzťah hovorí iba to, že keď... Lebo nám stačí len tento vzťah tu, no ja som ho nakreslil, no, ktorý hovorí, že zosilnenie je nepriamo úmerné prietoku. To ostatné nepozerajte. Čiže keď vy ste povedali, že navrhneme regulátor pre malé prietoky, pre proces, ktorý má veľké zosilnenie, tak navrhnete regulátor, ktorý je slabý. Áno? A teraz ten slabý regulátor použijete pri veľkých prietokoch. Ako bude vyzerať regulačný pochod? Bude rýchly, pomalý? Asi pomalý. Bude pomalý, áno. Čiže keď teda navrhneme regulátor pri malých prietokoch a použijeme ho na veľké, tak bude regulátor pomalý. A teraz od vás chcem tú opačnú situáciu. Čo sa stane, keď navrhnete regulátor pri veľkých prietokoch a použijete ho na malé prietoky? To bude rýchly. Čiže ten regulátor, musíte dať silný regulátor, pretože pri veľkých prietokoch ten výmenník pomaly reaguje. Áno? Ako bude vyzerať regulačný pochod s takýmto regulátorom pri malých prietokoch? Aha, rýchly asi. Teda. Bude rýchly a bude veľmi rýchly a bude veľmi excitovaný. Veľmi excitovaný znamená, že bude väčšinou kmitavý. Ano, že tam budete mať oscilácie a budú sa veľmi pomaličky ustalovať, lebo ten váš regulátor bude proste jak na steroidoch. Iba, že ten proces už nie je taký pomalý, ako si on myslel. Čiže, čo si myslíte, ktorý z týchto dvoch regulátorov by ste použili na všetko? Nejaký stred. Áno. Mohli by ste použiť stred, ale keby ste mali použiť... Viete, keď použijete stred, tak ten ešte stále môže byť ten stredný rýchly na tie malé prietoky. Čiže väčšinou ľudia používajú ten pri tých malých prietokoch. Ten pomalší asi. Ten pomalší, áno. Čiže sú radšej, keď im to nekmitá. Čiže pamätajte si pri výmenníkoch tepla, ak tam budete mať premenlivý prietok ohrievaného média, tak nastavujte regulátor tak, aby robil najmä pre ten nízky. Čiže to je vlastne tá prvá časť, čo sme hovorili. Čo sa s tým dá robiť? Dá sa s tým robiť to, že keďže nám zosilnenie takto kolíše, tak tam dáme ventily, ktoré čiastočne túto inverznú nelineáritu kompenzujú. A takým ventilom je ekvipercentný ventil. Neviem, či si to spomínate, keď sme robili ventily. Mali sme tam závislosť, čo to bolo, od čoho? Tu bol prietok. A tu bolo otvorenie ventilu. A boli lineárne ventily, ktoré vyzerali takto, že čím sa viac otvoril ventil, tak tým bol rovnako lineárne prietok. Potom boli s rýchlým otvorením, tie vyzerali takto, že pri malom otvorení bol skoro maximálny prietok. Tie s tým rýchlým otvorením vyzerali nejako takto. No. A potom boli ekvipercentné vyzerali nejako takto.
že pri malých otvoreniach iba pomaličky otvárali prietok a pri veľkých otvoreniach opúšťali oveľa väčší prietok. A práve tieto ekvipercentné nám nejakým spôsobom skompenzujú tú nelinearitu samotného výmenníka. Väčšinou sa tam používa P-regulátor, ale ak chcete to tam nejak lepšie urobiť, tak tam dáte PI, ale D-čko možno, ak tam nie je príliš veľký šum. Často sa používajú trojcestné ventily s bypassom. Bypass znamená, čo znamená bypass? Čiže tu máme v strede máme ten náš výmenník, ktorý nejako ohrievame alebo chladíme. Tu na to tuším chladíme, alebo tu vidím, to je cool a tu je to hot. A nechce sa nám riadiť množstvo tej chladiacej kvapaliny, necháme ho konštantné a potom časť tej kvapaliny prechladíme a časť necháme pôvodnú a zmiešajú sa a vznikne výsledok. Ano, čiže vtedy tam dávame trojcestné ventily a závisí od toho, či ich dáme na začiatku alebo na konci, ako vyzeráme, či sú to spájače alebo rozpájače. Ano, tento naľavo, keď sa pohne smerom hore, tak ide tým horným smerom, keď sa pohne smerom dole, tak ide dolným smerom a ten horný sa zatvára. Kdežto tento tuna, tento spájač podľa toho, odkiaľ, kam ho posuniete, tak z tej strany prijíma daný prietok. Nevýhodou je, že na tom mieste, kde sa spájajú kvapaliny, ide jedna studená a jedna horúca kvapalina a môže to robiť pnutie a problémy. Ale často sa to dá riešiť takto, alebo môžeme dať dvojicu dvojcestných ventilov a náš regulátor reguluje obidva naraz. V tom prípade nemáme až taký problém, že by tu bol akurát ventil, kde sa stretávajú tá studená a teplá. Nevýhodou takéhoto zapojenia je samozrejme, že je to drahšie, že potrebujete viacero ventilov. Ale zase výhoda je oproti tým trojcestným, že keďže sú ventily v obidvoch prúdoch, tak nemáme tam nerovnaké tlakové straty. No, čo sa týka ohrevu parov, tak u ohrevu parov si môžeme vybrať, či chceme mať ventil na pare, alebo či chceme mať ventil na kondenzáte. Každý z nich má svoje výhody aj nevýhody. Väčšinou je potrubie, ktoré je na paru, je oveľa väčšie ako potrubie, ktoré je na kvapaline, takže aj ten ventil na pare musí byť oveľa väčší a drahší. Aj sa s ním bude ťažšie robiť. Na druhej strane ventil na kvapalinu má značné nevýhody, ktoré súvisia s tým, že vlastne ako sa tá kvapalina tvorí. Čiže čo máme? Máme paru, ktorá vchádza do výmenníku, tam tá para kondenzuje a vytvára nejakú výšku hladiny kvapaliny. Čím je tá výška hladiny menšia, tým je vlastne prestupná plocha väčšia. A ak by sme chceli riadiť, tak riadíme vlastne odtok tejto kvapaliny. No a rýchlo zistíme, že keď chceme vyprázdniť, tak to urobíme rýchlo. Otvoríme ventil a všetko vytečie. Ale keď chceme, aby sa tam nahromadila kvapalina, tak to bude oveľa pomalšia dynamika, pretože musí tá para skondenzovať najprv. Čiže pri takomto riadení, ak by sme hýbali tu nás týmto regulátorom prietoku, tak budeme mať nesymetrickú dynamiku a ten regulátor teplotný bude mať obrovské problémy, že na jednu stranu mu to ide jedným spôsobom a na druhú celkom inak. Dobre, ešte toto poviem. Opäť je tam ten istý problém aj u tých výmenníkov s parou, že zosilnenie je nepriamo úmerné ohrievanému prietoku a teda, že musíme nastavovať regulátory na minimálne množstvo, na minimálne prietoky a že používame ekvipercentné ventily. Často sa tam dáva veľký a malý ventil na veľké zmeny a na malé zmeny. Ako vyriešiť,
ako vyriešiť tie problém tej výšky hladiny. Väčšinou sa to robí nejakými spojenými nádobami, ako je na tejto pravej schéme ukázané. To znamená, že tu na strede je výmenník, ktorý je spojený s nejakou nádobou a v tej nádobe máme normálny regulátor výšky hladiny, ktorý ovláda ventil, ktorým sa kondenzát odnáša. Tu na tomto ľavom obrázku to je relatívne taký sofistikovaný spôsob. Vidíme tam vedierko ako keby. Toto tu dole je vedierko, ktoré je pevne pripojené na nejakú páku. Tá páka je na pevnom bode. To znamená, že keď to vedierko klesne dole, tak sa vlastne otvorí prívod pary. A keď tu nám bude kondenzovať kvapalina, tak bude vlastne to vedierko stúpať smerom dohora. A keď vystúpa hore, tak sa zatvorí ten prívod pary, aby tam už ďalšia para nešla a zároveň sa otvorí výstupný ventil, ktorý vypustí vodu, vedierko zase klesne a takto ďalej chodí hore-dole. Áno, alebo podobné ako máme na záchodoch, čiže máme tu opäť spojené nádoby a v tých spojených nádobách máme plavák, ktorý tlačí na výpustný otvor, keď je hladina príliš nízka. A zase keď vypláva kúsok, tak sa otvorí a vyteká. No, čiže to je, čo sa týka ohrevom parov. Ďalej budeme používať reguláciu pri kondenzátoroch, čiže chceme, aby nám para skondenzovala. Najčastejšie to robíme alebo priamo vzduchovo chladené, alebo nejakou chladiacou kvapalinou. Problém tam môže byť najmä pri kolónach, pri kondenzátoroch do kolón. Môže byť vonkajšia teplota, to znamená, či sme v noci alebo cez deň, alebo či sme v lete alebo v zime, tak tá vonkajšia teplota sa hýbe a tým pádom aj naša regulácia je oveľa ťažšia. No a väčšinou, keď sa pozrieme, tu máme hlavu kolóny, tu máme zásobník akumulátor, z ktorého to z akumulátora to potom ide naspäť ako reflux do kolóny a naspäť odťahujeme kvapalný destilát, tak potrebujeme pomocou výmenníka tepla, ktorý je nakreslený tu na strede, potrebujeme udržiavať tlak na hlave kolóny konštantný. A táto schéma, ktorú tu vidíme, urobí to, že máme jedna vetva je bypassová, ktorý tu je taký relatívne pomalý regulátor, táto dvojka, ktorý ide priamo do akumulátora ako plyn. A druhá časť, ktorá je chladená nejakou vodou, je chladená, tu sa skondenzuje a ten ide ako kvapalina. No, čiže regulátor tlaku je hlavný regulátor, ktorý reguluje polohu procesného ventilu, proces pressure control valve, ako ventil, ktorý riadíme. A teda riadi množstvo kondenzátu v akumulátore. No, čiže to bolo k týmto. Ďalej nemusíme chladiť vodou, môžeme chladiť nejakým chladivom. To chladivo sa nám zároveň pritom dochádza k skupenskej zmene, to znamená, že sa nám odparuje. Čiže vidíme, že máme tekuté chladivo, ktoré vstupuje do výmenníka. Na spodku je ešte tekuté. Ako sa odparuje, tak vzniká z neho plynné chladivo, ktoré odchádza. To znamená, že musíme vlastne riadiť v tej hornej časti, musíme riadiť tlak toho chladiva, preto tu máme PIC a PIT. A v tej spodnej časti budeme prietok riadiť pomocou výšky hladiny. Môžem sa opýtať ešte k tomu bypassu. Neviem, že či som to prepočula, alebo ste to nespomínali, ale na čo je vôbec dobrý pri výmenníkoch tepla ten bypass? Nemusíte riadiť množstvo tej chladiacej kvapaliny. No, čiže to, koľko vám tu tečie, alebo a keď to chladíte vzduchom, tak sa tým vôbec ako sa netrápite. Tým, ono to proste nejakým spôsobom niečo ochladí. Čiže preto. Jaj, OK.
Ďakujem. No a posledné sú varáky. Čiže u varáku sa snažíme zohriať kvapalinu na paru, ktorá ide ďalej do kolóny. A môžeme ju ohrievať alebo parou, alebo ju môžeme ohrievať tak, že tam zakúrime pod kotlom, pod ňou a podobne. No, čiže tam je to jasné, tam máme iba jeden stupeň voľnosti a to je ten prietok pary, ktorým riadíme teplotu na výstupe, ktorá ide do kolóny. No. A čo sa týka pokročilých riadení, tak tam sme si hovorili, sme si spomínali override, to tuším Juro mal s vami, kde sme mali dva regulátory a jeden s riečnou vodou, ktorá nemohla vystúpať nad 50 stupňov. Kaskádové regulácie sú relatívne časté, ak nám kolíše prietok alebo tlak pár, tak si tam dáme kaskádu pred tepelným regulátorom. Dopredné riadenie tiež sme spomínali v tých pokročilých, keď pomocou materiálovej bilancie vypočítame, koľko pary, akú hmotnosť pary potrebujeme, ak poznáme hmotnosť a teplotu vstupného média. Čo tu mám ja akurát, jednu poslednú schému je kombinovaná, nazvime to klimatizácia, ktorá dokáže aj kúriť, aj chladiť. Aby sme sa v tom vyznali, tak toto tu na napravo je ohrievané alebo chladené médium, čiže pri ňom je vlastne hlavný TIC, je hlavný regulátor. A máme tam jednak výmenník tepla na studenú vodu, to znamená na nejakú riečnú vodu, ktorý nám bude ochladzovať. A máme tam jednak HOS, znamená Hot Oil Source, čiže máme tu zdroj horúceho oleja. Čiže čo sa deje, keby sme chceli, povedzme, ohrievať? Ak by sme chceli ohrievať, ak by nám teda tento teplotný regulátor povedal, že je málo, tak by ohrievanie je od 50 do 100 % a chladenie bude od 0 do 50 %. Čiže by otvoril by tento ventil s horúcim olejom a zároveň by zavrel tento ventil, ktorý ide do chladenia. Čiže tento trojcestný ventil by nás poslal okľukov, čiže išiel by do výmenníka horúci olej. Časť toho oleja by sa teda recyklovala, podľa toho, koľko tu na otvoríme na začiatku, tak niečo by sa vracalo do rezervoára horúceho oleja, niečo by sa recyklovalo naspäť. Ak by sme chceli chladiť, tak by sa vlastne tento ventil tu na zavrel, boli by sme pod 50%, čiže už by sme boli iba v recykle. A tento tu ventil by sa otvoril tak, že by išiel najmä napriamo. Čiže ten náš olej by sa vychladil touto studenou vodou a potom by sme tým olejom vlastne chladili naše chladené médium a zase by išiel do kolečka. Ano, čiže takýmto spôsobom sa dajú robiť obidve činnosti. Nevýhodou môže byť, keď budeme dlho chladiť a potom budeme chcieť ohrievať, tak zrazu odtiaľ to pôjde strašne studený olej. Budeme tu mať nárazy. Keď sa stretne s tým horúcim, tak sa nebudú sa môcť tešiť. A najmä pri tých 50%, keď to bude akurát na hranici, tak budú medzi sebou vlastne súťažiť obidva tieto ventily. No. Čiže toľko by som povedal asi ku výmenníkom tepla. Čiže výmenníky tepla používame ako pomocné procesy na to, aby sme ušetrili energiu, ich môžeme riadiť. Potrebujeme ich riadiť tak, aby nám nejako nekmitali, pretože potom by nám ďalej táto neriadená teplota mohla robiť problémy. Musíme vždy uvažovať veľmi dobre, aké ventily, aké snímače a použijeme. Najčastejšie sa používajú ekvipercentné ventily na riadenie, pretože to bude nejakým spôsobom kompenzovať nelinearitu samotného výmenníka. Ak tam budeme mať fázovú premenu, či už ohrievaného alebo ohrievajúceho média, tak budeme mať problém, že bude nesymetrická odozva, že pri ohrievaní to bude fungovať inak ako pri chladení a takisto aj pri tej kondenzácii pary budeme mať problémy, čo urobiť s kondenzovanou vodou, ako ju rýchlo odtiahnuť, pomaly odtiahnuť a podobne.
Čiže toľko k výmenníkom. A druhé, čo si povieme, sú zásobníky. Čiže čo by sme vedeli povedať k zásobníkom? O zásobníkoch sa vám zdá, že viete vlastne už úplne všetko. Riadiť už 2 roky na katedre nerobíme nič iné, len riadíme nejaké zásobníky kvapaliny. V priemysle zistíme rýchlo, že nie je to úplne tak, ako sme to my riadili, že sme riadili vstupným prietokom, sme väčšinou riadili výšku kvapaliny v zásobníku. V priemysle obyčajne riadíme výstupným prietokom, pretože chceme, aby na výstupe zo zásobníka bol nejaký definovaný prietok. Čiže ak to tak ale urobíme, ak nebudeme mať ventil na začiatku, ale na konci zásobníka, tak rýchlo zistíme, že dynamika tohto procesu sa zásadne zmenila, pretože v takom prípade, keď vám niečo vteká do zásobníka a vy ho začnete škrtiť na výstupe, tak výška hladiny začne stúpať. A keď to necháte tak, tak bude stúpať až dovtedy, kým sa vám to nevyleje, nezaplní a tak ďalej. Čiže, alebo naopak, keď príliš otvoríte a na vstupe budete mať konštantný prítok, tak vám to proste bude vytekať, až tam nič neostane. Takže zásobníky kvapaliny v takejto konfigurácii sú integrátory. Majú integračné vlastnosti, majú jeden pol, ktorý je v nule. Sú to nestabilné procesy. To znamená, že nebudete zvyknutí na to a riadenie, nastavenie regulátorov nie príliš často ste robili nastavenie riadenia integračných procesov, čiže nie je to úplne jasné, že čo vlastne urobiť. Na druhej strane dobré správy sú, že keď raz nastavíte reguláciu nejakým spôsobom, tak vám to odtedy bude fungovať ďalej bez problémov. Najčastejšie sa používa kaskádové riadenie, že level control je nasadený nad flow control, čiže budete mať LC-FC dvojkombináciu. Aké sú dôležité údaje, ktoré budete potrebovať vedieť na to, aby ste mohli riadiť výšku hladiny v zásobníkoch? Inak viete, ako sa dá najlepšie riadiť výška hladiny v zásobníku? No tak, že tam nepustíte, že to celé bypassujete. Že všetko, čo ide dnu, dáte von, že to nepôjde ani do zásobníka, vtedy bude výška hladiny perfektná, ale zrejme to nie je náš cieľ, aj keď uvidíme, že často sa budeme snažiť, ako by sme to takto mali robiť. Čiže tie parametre, ktoré potrebujeme poznať o zásobníku, sú, prvá vec je pracovný objem V. Pracovný objem väčšinou zistíme tak, že poznáme minimálnu výšku, to je 0%, alebo H0, a maximálnu výšku, to je 100%. Nie je to tak, že by minimálna výška bola v nule a maximálna na vrchu zásobníka. Nie. Vždy je to tak, že minimálna je niekde nad tou nulovou výškou a maximálna pod. Čiže to nám dáva celkový objem. Okrem toho, čiže bude tam nejaký objem, ktorý nevyužijeme na začiatku, ktorý bude vždy zaplnený a takisto bude tam nejaký objem, ktorý nikdy nebude zaplnený a tiež ho nevyužijeme. Ďalej, čo budeme potrebovať, je približný rozsah porúch, čiže vstupov, ktoré do zásobníka idú. Čiže aké sú veľké skoky na vstupe, o koľko percent sa mení prietok na vstupe a to isté aj na výstupe. Aké sú rozsahy prietokov, ktoré náš ventil dokáže a naša pumpa dokážu zabezpečiť. Potom väčšinou žiadaná hodnota v zásobníku je niekde v strede. Od nej máme v percentách D, veličinu D, ktorá hovorí, že koľko môžeme v tom zásobníku ísť dohora, respektíve dole. Obyčajne je to symetrické, to D. Čiže Dčko nám určuje vlastne vzdialenosť setpointu od LHA, čiže level high alarm.
Ako náhle prekročí výška hladinu túto hodnotu, tak nám začnú blíkať alarmy, že tento zásobník sa blíži k naplneniu. LHA nikdy nie je na 100%, je ešte pod ním, aby sme mali čas zareagovať. A takisto LLA, dolný alarm. No a posledné, ktoré potrebujeme vedieť, je, že ako často sledujeme výšku hladiny, to je perióda vzorkovania TS alebo scan interval, pretože keďže je to integrátor, potrebujeme vedieť tento údaj, aby sme vedeli vypočítať, ako rýchlo sa nám zásobník naplní. Čiže keby sme si ho odvodzovali a nebudeme to robiť, tak zásobník v takejto konfigurácii môžeme nahradiť systémom prvého rádu integračného. Používame na ňo P alebo PI regulátor a dá sa odvodiť aj to, že menovateľ môže byť kmitavý, že bude mať nejakú vlastnú frekvenciu a nejaké tlmenie v závislosti od toho, aké sú parametre procesu a regulátora. No. A teraz. Chceli by sme zistiť, aký má pracovný objem náš zásobník. A vieme to zistiť tak, že ak sme v ustalenom stave, ak teda tam priteká rovnaké množstvo, ako uteká, tak povedzme, že na určitý čas T dáme, troška priškrtíme a povieme, že chceme mať menší výstupný prietok. To znamená, keďže priškrtíme na výstupe, tak nám výška hladiny začne stúpať. Teraz je otázka, ako na základe toho by sme vedeli vypočítať objem zásobníku. Ja sa teraz pretnem do tabule. Čiže máme tam F-ko, ktoré vyzerá nejako takto. A máme zmenu výšky hladiny, delta L v percentách, ktorá vyzerá nejako takto. Ano, a zaujíma nás, keď toto je nejaký čas. Toto je čas 0 a toto je čas T. Ako vyrátať celkový objem, to znamená taký objem, keď delta L sa zmení z 0 na 100%. No. A toto mi vždy robí problém, takže držte palce, respektíve pomáhajte. Čiže vieme, že za čas T sa urobí zmena delta L v percentách. Čiže to je delta L lomeno 100, by som mohol písať, keby to nebolo v percentách. To znamená, že keď sa zmenila výška o delta L a povedzme, že plocha toho zásobníka prierez bude A, tak sa zmenil objem na delta L krát A. A teraz, dobre, zároveň vieme, že aký objem, ako sa zmenšil ten objem, ktorý odtiekol, no delta F krát T. To je ten objem, o ktorý sa zmenšil odtok. Zmenil sa prietok a trvalo to toľko. Ešte raz, prietok je v metroch kubických za sekundu. Čas je v sekundách, čiže dostaneme metre kubické. To by sedelo. A tu na takisto to je dĺžka krát, to je meter krát, no percentuálny meter krát meter na druhú, čiže meter na tretiu. Dobre, teraz by ma zaujímal ten celkový čas, kedy sa zmení delta L na stovku. Áno, z 0 na 100 bude 100. A celkový objem, bude ten celkový objem VC, čiže bude to delta F krát T celkový. A teraz čo s tým?
poznám T-čko a chcel by som vyrátať celkový objem. Poznáme T-čko, poznáme delta L lomeno 100, poznáme delta F a chceme vypočítať celkový objem WC. Čiže keby som... Jak to urobiť? Toto je tiež objem. Delta F krát TC je rovný 100 lomeno 100 je 1 krát A. Pomôže mi toto? Keby, a tam ten druhý hovorí delta F krát T rovná sa delta L lomeno 100 krát A. To mi nepomôže. TC-čko nechcem. TC nechcem. Toho sa chcem zbaviť. Už tu prestávam mať miesto. Skúsme toto ešte na chvíľku dať preč. T celkové je... Počkať, Včko chcem zistiť. V celkové. V celkové. Keď za čas, keby som to urobil ako trojčlenku, keď za čas T docielim delta L lomeno 100 krát A, za čas T C docielim A, alebo delta F krát, nie. Vidíte, už som sa zase zasekol. Ak nájdem niekoho, kto mi pomôže. Potrebujem. Čo? Dobre, skúsme to urobiť. Ups, tam celé ide. Tečko poznám. Dobre. TC nechcem a WC chcem. Ešte raz, TC nechcem. WC lomeno delta F. A WC je tých 100 lomeno 100 krát A. Jo. A lomeno delta F. Dobre. A T je V, čiže to je delta L lomeno 100 krát A lomeno delta. Ale počkaj, toto delta F je iné ako toto delta F. To je celkové. Tam mám problém. Idem to urobiť ešte raz. Už sa tu na nevyznám. Idem to urobiť ešte raz. Je to naozaj to delta F iné? Lebo ja to môžem to delta F priškrtiť o to delta a len počkať, kým sa mi to naplní. Čiže to delta F... A to bolo... No... Počkať, ale delta F je stále rovnaké. Delta F bude rovnaké, lebo ja to len priškrtím áno, čakám, máte kým pravdu. Sa mi naplní. Áno. Delta F je rovnaké. To sedí, to není iné delta F. Kde to teraz? Čiže intuitívne mi to hovorí, že to musím byť schopný vypočítať, keď to pôjde od nuly do stovky, tak to bude za čas TC. Keď to bude za čas T, tak to pôjde o hodnotu delta L. No tam je trojčlenka, tam musí byť trojčlenka.
len ju teraz nevidím. Čiže ešte raz. Keď máme za čas T urobíme delta L lomeno 100 krát A objem. Za čas TC urobíme celý objem A. Ono to je tých 100 lomeno 100. Urobíme celý objem. Čiže celý objem V vyrátam ako TC krát delta L lomeno 100 A lomeno T. Dobre. Lomeno T. OK. To mám. A tu V. Ešte mi tam niečo blbne. Už by som teraz vedel, že TC vyjadrím ako... Čo bolo TC? TC vyjadrím ako delta F lomeno VC. Delta F lomeno VC. Pomohlo by mi to? Čiže to... A nemá to byť VC lomeno delta F? Idem pozrieť. TC. VC je delta F krát TC, čiže VC lomeno delta F. Jop, ďakujem. By to nešlo. VC lomeno delta F, čiže V celkové lomeno delta F krát delta L lomeno 100 krát A lomeno T. A VC nie je nič iné ako Ačko. Toto tu je rovné Ačko. Nie. VC... Sakra. Zas mi to niekde nevychádza. Už sa blížim. Ktorý vzťah to chcem dostať? Chcem dostať tento vzťah. Už sa blížim k tomuto, že VC je... 100 lomeno delta L krát T krát delta F. Dnes sa mi nedarí. A cítim, že ho mám, ale neviem ho uchopiť. Za čas T sme dosiahli zmenu delta L lomeno 100, za čas TC dosiahneme zmenu 100%. A naplníme celý objem. Celkové je TC krát. Čiže keby som išiel spätným inžinierstvom, tak toto tu musí byť TC, aby to sedelo. TC je 100 lomeno delta L krát T. TC je 100 lomeno, ticho, nevyrušujte. No, dneska to nedám. Pripravím si to na budúce. Skúste nad tým porozmýšľať doma. Musíme na to, ako musí, je tam tá logika, človek na to príde, len sa s tým treba troška pohrať. Čiže keď za čas T docielim zmenu delta L, tak za čas celkový docielim zmenu celkového objemu a ten celkový objem, zároveň ten, v tom čase T tá zmena je daná ako delta F krát T. To je ten objem, ktorý je rovnaký ako delta L lomeno 100 krát A. Čiže musím to tam nejakým spôsobom nájsť. Čiže poďme ďalej. Keď budeme mať rozličné typy zásobníkov, čiže aké môžu byť rozličné typy zásobníkov? No rozličný typ zásobníkov môže byť, my sme štandardne používali takýto zásobník. Čiže takýto zásobník, jeho objem je daný ako prierez krát výška hladiny. Čiže objem je lineárne úmerný výške hladiny.
Ale často bývajú tie zásobníky napríklad takéto, že dobre, dám ho taký istý, ale bude mať na spodku a na začiatku bude mať taký nejaký polkruh. To znamená, že na začiatku, keď bude stúpať výška hladiny od nejakej minimálnej, tak ten objem bude stúpať nelineárne. Ešte horšie sú takéto zásobníky. Ležaté. U tých ležatých, samozrejme, keď je nízka výška hladiny, tak máte iný prierez toho zásobníka. Keď je v strede, tak máte maximálny prierez, zase hore vám klesá. Alebo zásobník kvapaliny typu guľa. Áno, čiže tam takisto, keď máte kvapaliny málo, tak sa rýchlo zvyšuje, rýchlo rastie výška hladiny. Keď je, máte veľa, tak pomaly rastie výška hladiny. No, ak by ste sa s tým geometricky pohrali, tak si dokážete v každom z nich odvodiť, ako súvisí celkový objem s výškou hladiny. No, závisí to od toho, kde meriate nulovú výšku, kde meriate stovkovú výšku, tak vyrátate celkový objem pre vertikálny, pre horizontálny, ktorý má okraje zahnuté a tak ďalej a tak ďalej. Áno, alebo pre sféru by sme mohli, pre guľu. Čo to znamená? Najdôležitejšie je tento graf vpravo. Čiže pre normálny vertikálny zásobník je výška hladiny priamo úmerná, objem je priamo úmerný výške hladiny, alebo teda dobre, výška hladiny je priamo úmerná objemu. U tých ostatných na začiatku, keď sa málo mení objem, tak rýchlo sa mení výška hladiny a na konci sa rýchlo mení objem a málo... Nie, na konci sa málo mení objem a rýchlo mení výška hladiny aj na začiatku. Ale sú miesta, kedy sa ten objem... kedy sa výška hladiny mení pomalšie ako objem. Čiže čo je tu nevýhodné, je to, že ak by sme mali H0 v nule a H100 v stovke, tak by zosilnenie toho procesu mohlo byť celkom iné, ako keď H0 bude niekde v desiatke. Zosilnenie vieme, že je sklon tejto krivky. Čiže na začiatku sú tie sklony veľmi veľké, v strede sú príjemné. Takže aj z tohto dôvodu sa H0 a H100 nedávajú na začiatok a na koniec zásobníka. Áno, tu si to pozrieme. Ak si dáme do 1 a 99% a budeme skúmať zosilnenie tohto medzi objemom a výškou, tak zistíme, že sa nám mení o 77% zosilnenie. Ak dáme medzi 15 a 80% výšky, tak zosilnenie sa už bude meniť iba o štvrtinu. To znamená, že náš regulátor, ktorý bude riadiť, bude mať oveľa jednoduchšiu situáciu. Samozrejme, nevýhoda je tá, že potom nepoužijeme celý zásobník. Čiže bude vlastne mať menšiu akumulačnú kapacitu. Čo sa dá robiť, to sme aj v Slovnafte robili na jednej diplomovke, je, že nemeriame výšku hladiny, ale vypočítame si na základe tej výšky hladiny a týchto vzťahov, ktoré tu máme, si vypočítame objem. Lebo je jedno, akého tvaru je ten zásobník, ten objem objem rastie lineárne s tým, ako lineárne sa mení prítok, ktorý máme do zásobníka. Čiže prerátavame výšku, prerátavame na percento z objemu ku celkovému objemu. A takáto výška bude už tým pádom lineárna a regulátory pre výšku hladiny budú mať oveľa jednoduchšiu situáciu. Čiže do DCS-ka, do riadiaceho systému, dostaneme tieto vzťahy, ktoré prepočítavajú údaje teda od H0 H100 a údaje o skutočnej výške H. Áno, o skutočnej výške H. Vypočítajú z nej pracovný objem, koľko tej kvapaliny v tom zásobníku je, a potom ho videlia maximálnym objemom a túto veličinu používajú ako výšku hladiny v percentách.
No, čiže na to, aby sme mohli nastaviť parametre regulátorov, potrebujeme vedieť, ako som vám hovoril, ako vyzerajú prietoky na vstupe, ako maximálne sa môžeme vzdialiť od ustálenej hodnoty, čiže koľko je Dčko, koľko percent môžeme ísť preč, ako rýchlo vzorkujeme výšku hladiny, koľko dokáže výstupný ventil vytiahnuť von, aká je časová konštanta. Časovú konštantu zoberieme veľmi jednoducho, keď zoberieme tento nešťastný vzorec, ktorý sa mi dnes nepodaril, a z neho vyrátame T, tak dostaneme časovú konštantu. No, to je tento vzťah, kde za delta L sme dosadili D a miesto výstupného prietoku sme dali ten vstupný. No. A aké dva typy riadenia môžeme používať na výšku hladiny? Jeden je tight level control a jeden je averaging control. Tight level control znamená, že chceme riadiť veľmi presne, a averaging, čiže priemerovací, je taký, že chceme riadiť skôr presne, nechceme to presne riadiť, chceme iba približne, oveľa viac nám bude závisieť, aký máme prietok na výstupe, nejaká je výška. Čiže kedy potrebujeme riadiť presne výšku, väčšinou je to v akumulátore, vo varáku, kolóny, kde potrebujeme kolónu stabilizovať, a preto musia byť výšky v týchto dvoch zásobníkoch konštantné. Ďalej je to v rozličných v pumpách kompresorov, kedy nechceme, aby sa nám do kompresora dostala voda, čiže potrebujeme presne riadiť výšku. No, ako funguje nastavenie regulátora pre takýto rýchly regulátor. Ak budeme uvažovať proporcionálny regulátor, tak u proporcionálneho regulátora vieme, že U rovná sa nejaké ZR krát regulačná odchýlka. Čiže zmena, tam ju označujem ako delta M, to bude naše riadenie, bude ZR, a chceme rozdiel medzi aktuálnou regulačnou odchýlkou a tou pred jedným krokom. No, pred jedným krokom, keďže chceme rýchle riadenie, bola ešte regulačná odchýlka nulová. A tá aktuálna, ako získame tú aktuálnu? Čiže koľko sa nám za jednu periódu zorkovania zmení výška hladiny? No, je to dané, čiže to EN je dané ako F krát perióda vzorkovania, čiže to je množstvo kvapaliny, ktoré nám tam pritieklo, lomeno objem, keď to dáme do pomeru, aby sme dostali percenta Ečka. Čiže keď to tam celé dosadíme, dostaneme delta M sa rovná ZR krát FTS lomeno V. No ale samozrejme delta M, ako máme zmeniť, keď sa nám na vstupe zmení porucha F, tak aj na výstupe musíme zareagovať porovnateľne výstupom veľké F, aby sme tento vstup v tej jednej perióde vzorkovania eliminovali. Čiže keď to tam dáme, no tak nám F-ka nám vypadnú a dostaneme, že ZR je dané FV lomeno TS. Čiže toto je zosilnenie regulátora, toto je maximálne silný regulátor, lebo chceme v jednej perióde vzorkovania odstrániť regulačnú odchýlku. Keď chceme riadiť že v tej jednej perióde vzorkovania bude vlastne 1% maximálna odchýlka, tak si dokážeme vyrátať časovú konštantu Tčko, a vieme si povedať približne, že integračná časová konštanta regulátora, tak ako to bolo u skogestadovej metóde, že použijeme 8 časových konštant.
Čiže vieme si nastaviť aj integračnú časovú konštantu regulátora. Ak tam dáme aj PI zložku, v tom prípade zosilnenie už nebude V lomeno FTS, ale dáme slabší regulátor, dáme ho iba na 80% a integračnú časovú konštantu vyrátame vlastne na základe časovej konštanty. No a máme regulátor na základe týchto parametrov, ktorý bude riadiť asi tak, a vidíme ako, že riadenie, keď príde k nejakej 20% zmene na vstupe, tak výška hladiny sa len troška prekmitne málo, za 1-2 minúty je to celé uriadené. Samozrejme, keďže nám na vstupe vstúpil väčší prítok, tak na výstupe ten prietok musí byť takisto väčší, aby výška hladiny ostala konštantná. U toho druhého typu regulátora, to je ten priemerovací, čiže priemerovací je taký regulátor, kde nám nezávisí na výške hladiny, ale závisí nám na výstupnom prietoku. Čiže chceme, aby ten výstupný prietok bol čím viac stabilný. Môže tam dojsť problém, čo to znamená? Že znamená to, že výška hladiny v tom zásobníku môže pobehovať hore-dole. No a môže pobehovať až dovtedy, kým nenatrafíme na alarm. Z toho dôvodu to operátori nemajú veľmi radi takéto riadenie, pretože vlastne sa im tam zapínajú alarmy, ak to prešvihneme. Ak ten regulátor bude príliš pomalý, lebo takýto regulátor musí byť oveľa pomalší, bude príliš pomalý a dosiahne alarm, tak operátorom sa zdá, že oni by najradšej mali tú výšku hladiny v strede. Ale opakujem, pre nás je oveľa dôležitejšie, aby výstupný prietok, ktorý ide zo zásobníka, aby bol konštantný, napríklad keď ide do ďalšej destilačnej kolóny, aby sme ju nerozhádzali. No. Čiže ako to funguje potom v tomto prípade? V tom prípade, tak ako sme mali predtým, že sme mali delta M je ZR krát EN minus N minus 1, ktoré bolo nulové, teraz budeme mať delta M je ZR a budeme to mať na viacerých periódach zorkovania, čiže EN minus EN minus 1 plus EN minus 1 minus EN minus 2 a tak ďalej. Čiže oni sa nám tam škrtnú jednotlivé tie členy a dostaneme až EN minus E0. A E0 je nulové. Čiže za N period zorkovania nám vystúpi regulačná odchýlka, kam nám vystúpi, vystúpi nám na hodnotu D. To je to maximum, čo chceme požadovať. Čiže preto tu máme EN je D lomeno 100. A opäť, keď to tam dosadíme, keď tam dosadíme za N a F lomeno F, dostaneme výpočet parametrov P regulátora zosilnenia, ktoré je oveľa slabšie ako zosilnenie u toho pôvodného regulátora, ktorý riadi rýchlo. A podobne, ako sme získali časov, integračnú konštantu to získame aj teraz. Čiže opäť pri PI regulátore dáme slabšiu P zložku, čiže iba 80% toho pôvodného D zložku nedáme. Čo sa potom stane, ako vyzerá riadenie s P regulátorom? Čiže riadenie s P regulátorom vyzerá tak, že naozaj výška hladiny vystúpi až ku alarmu. Ano? Čo je alarm, máme na 90%. Samotný prietok nepôjde tak rýchlo, nevystúpi až tak rýchlo a zároveň všimnite si časovú os, kým u toho silného regulátora sme to mali v minútach, teraz nám ten P regulátor robí v hodinách. No a ako som hovoril, operátori to nemôžu takto nechať, čiže samotný P regulátor tam nedáme, dáme tam aj izložku. Ale tá izložka spôsobí, že tá výška hladiny sa síce vráti na pôvodnú hodnotu, ale trvá jej to 2 hodiny. Čiže takýto regulátor sa používa vtedy, keď občas máme tam poruchu smerom hore, občas máme poruchu smerom dole, takže necháme ten regulátor, nech výška hladiny chodí hore-dole a dúfame, že jedna porucha bude druhú nejakým spôsobom kompenzovať aj sama. Zároveň je pomalý
aby teda výstupný prietok sa príliš nemenil. Ďalšie regulátory, aby ste len vedeli, že existujú aké, PI regulátor, ktorého proporcionálna zložka obsahuje absolútnu hodnotu regulačnej odchýlky. To znamená, že keď budú regulačné odchýlky malé, tak zosilnenie tohto regulátora bude malé. Keď budú veľké, tak budeme mať veľké zosilnenie regulátora. Čiže je to regulátor, ktorý, ak sa výška hladiny neodchýli príliš ďaleko od ustaleného stavu, tak si z toho veľa nerobí. Ako náhle ale je tá regulačná odchýlka veľká, zvýši sa jeho zosilnenie a jeho korekčná akcia bude oveľa väčšia. Čiže ešte raz, v DCS-kách toto existuje, že môžete dať zosilnenie regulátora, ktoré je závislé od regulačnej odchýlky. A máme tu opäť vypočítané nastavenia pre P a I regulátor. Čo je jeho nevýhoda, samozrejme, je, že keď je regulačná odchýlka nulová, tak tento regulátor je vypnutý, alebo blízkosti regulačnej odchýlky v podstate skoro nič nerobí, má nulové zosilnenie. Preto sa dá urobiť taký kombinovaný, niektoré DCS-ka tam majú parameter C, že keď je C 0, ak je C 0, tak zmizne tento člen s absolútnou hodnotou a ostane tu len jednotka, čiže ostane obyčajné zosilnenie konštantné. A keď sa C blíži k jednotke, tak tento člen 1 minus C vypadne a ostane len tá absolútna hodnota ako predtým. A môžete si teda v DCS-ku nastaviť tú hodnotu C, aby bol niekde medzi nimi. A opäť, ak poznáme to C-čko, vieme vypočítať parametre regulátora. Posledný z týchto typov je dvojitý regulátor. Gap controller znamená, že v nejakom malom pásme okolo žiadanej hodnoty bude pracovať s malým zosilnením s hodnotou 10%. A keď bude regulačná odchýlka mimo tejto oblasti, tak bude pracovať so štandardným regulátorom ako predtým, s väčším zosilnením. Čiže opäť všetky tieto sú nastavené tak, že pri malých zmenách od ustalenej hodnoty nerobiť nič, alebo veľmi málo pri tých veľkých robiť niečo. No a posledný, ktorý tu mám a ktorým asi skončíme dnes, je nelineárny regulátor. Ukážem najprv schému. Čiže máme klasicky, máme tu naprogramovaný v DCS-ku nejaký pokročilý level controller, ktorý ovláda FC a ktorý funguje na základe takéhoto okna. Čiže jedná sa o regulátor, ktorý nechce, aby sa prietok, ktorý ide do druhej kolóny, aby sa príliš menil. No a on si hovorí asi následovne. Čiže zoberme si, že naša výška hladiny sa hýbe, ako je to tu naznačené, a máme minimálnu a maximálnu výšku hladiny, ktorú nechceme prekročiť. Máme potom okno, označíme si ho ako tau D, to okno, v ktorom hovoríme, že keď sa v rámci tohto okna výška hladiny nedostane cez hranice, tak nebudeme robiť s prietokom nič. A ako zistíme, či sa dostane v rámci tohto okna výška hladiny mimo? Budeme pozorovať zmenu výšky hladiny v čase, čiže budeme pozorovať smernicu. Keď si urobíme túto smernicu a zistíme, že dosiahneme maximálnu hodnotu za čas tau, ktorý je menší ako čas tau D, tak musíme zakročiť. Musíme znížiť prietok, ktorý ide do tej druhej kolóny. Ak ale zistíme, že ten čas tau je väčší ako tau D, že tá smernica je plochá, tak vtedy nič robiť nebudeme. No, čiže ja to skúsim nakresliť. Čiže skúsme, ešte raz nakreslím tam ten istý graf. Tu máme minimum, tu máme maximum. Tak to nejako vyzerá L-ko.
Povedzme, že sme v tomto bode. Ako veľmi sa mení delta, čo to nepíše? Ako veľmi sa mení delta L lomeno delta T? To je tento sklon. No. Tento sklon ide až niekam sem, čiže tu. Naše okno, ktoré máme, je tau D. Ako vyrátame, koľko je tento celkový čas tau? No tento celkový čas, tu máme pravouhlý trojuholník, čiže vieme, že tangens tohto uhla je daná ako protiláhla, čo je rozdiel medzi L upper a L skutočným. Áno, toto je L horné a toto je naše L. Čiže to je protiláhla ku priláhlej a priláhla je tau. Čiže tau si vieme vypočítať ako LU lomeno L lomeno tangens toho uhla, no ale tangens toho uhla nie je nič iné ako derivácia, čiže DL podľa DT. Čiže takýmto spôsobom vieme vyrátať čas tau, za ktorým dojdeme do horného obmedzenia. Čiže ako vyrátame náš nový prietok? No náš nový prietok bude daný ako ten starý prietok. Nový prietok bude daný ako starý prietok, ak tau je väčšie ako tau D. Ďalej. Nový prietok, čo keby nám to napríklad klesalo? Keby nám to klesalo, tak nemusíme s tým prietokom robiť nič vzhľadom na maximum. Áno, čiže ak by delta L podľa delta T bola menšia ako 0, tak nemusíme k nemu nič pridávať. Alebo teda od neho odoberať. Čiže v ktorom prípade by sme museli od toho prietoku odobrať? No muselo by to byť iba vtedy, keby tau bolo menšie ako tau D, kedy nám bude výška hladiny rásť. A teraz je otázka, že koľko z neho odobrať. Čiže skúsme si vypočítať, koľko, aký je objem, ktorý urobíme s tým našim prietokom, aký je objem, ktorý urobíme s tým našim prietokom za čas tau D a aký je objem, ktorý urobíme s našim prietokom za ten čas tau. Čiže čo potrebujeme? Potrebujeme ešte raz objem. Zase som dneska dobrý. Objem je LU minus L krát tá plocha je objem. A keď objem vydelím časom tau, alebo keď tento objem vydelím časom LU minus L krát A, keď ho vydelím časom tau D, tak dostanem prietok. No. A rozdiel medzi týmito dvomi prietokmi, rozdiel medzi tým prietokom, ktorý mám z času tau a času tau D, je presne ten rozdiel, o ktorý musím zmeniť prietok F. Aby sa nám dostal tau D a tau na rovnakú hodnotu. Čiže keď sa teraz pozriete na tieto vzťahy, čo tu máme. Čiže vyrátali sme si tau, áno, čo je LH minus L lomeno derivácia. A to isté sme robili aj s dolným, ale dolný som tu nespomínal, ale je to ekvivalentné. A teraz ten objem urobím vlastne, zmenu objemového prietoku urobím ako objem krát 1 lomeno tau minus 1 lomeno tau D. Áno, keď odčítam tie dva objemové prietoky od seba. A teda budem
meniť ten prietok, ktorý bude závisieť od toho horného vtedy, keď budem smerovať smerom hore. A vtedy, keď čas tau bude menší ako čas tau D. A to isté urobím pri prietoku smerom dole. Čiže takýto nelineárny regulátor výšky hladiny bude reagovať na výšku hladiny len v tých prípadoch, keď už naozaj nám, keď sa budeme vidieť, že sa dostaneme na alarm v budúcnosti. Ale inak nechá prietok konštantný. Potom vlastne do tej ďalšej kolóny budú minimálne zmeny prietoku len vtedy, keď naozaj už máme problémy. No. A tu už v tomto už mám literatúru, čiže ešte raz vám hovorím, tieto prvé dve literatúry, ak budete robiť v procesnom riadení, určite si v každom prípade zožente a pozorne študujte. Čiže to dnešné, tie rozličné regulátory boli z Kinga, akurát ten posledný regulátor, ten nelineárny, bol od Mikea Malholanda z Južnej Afriky. To je tá tretia knižka. No, čiže to by bolo všetko odo mňa na dnes. Neviem, či sa chcete k niečomu spýtať ešte. A či ste ešte ostali, že? Ak nie, tak ja by som vám chcel poďakovať.